Vítajte vo Fisacars, dnes tu máme ďalšie krásne vozidlo. Je to takáto Cupra Formentor s motorom 1.4 e-hybrid s výkonom 110 kW. Vozidlo bolo vyrobené v roku 2024. Momentálne má najazdených 24 000 km. Ako môžete vidieť, vozidlo má nádherný zachovalý lak, taktiež aj kolesá. Čo sa týka interiéru vozidla, je to v takej základnejšej výbave. Vidíme tu textilno-kožené sedačky manuálne, predné vyhrievané. Samozrejme vozidlo má aj adaptívny tempomat, množstvo jazdných asistentov, nastaviteľný podvozok. Taktiež aj vzadu krásne zachovalé sedačky, koža textil. Kufor vozidla je manuálny. Máme v ňom taktiež aj nabíjací kábel na 230 V. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne sa nachádza v našom showroome Fisacars v Rovinke. Cena tohto vozidla je 23 900 € a v prípade záujmu vám vieme vybaviť samozrejme aj financovanie či poistenie tohto vozidla.